Takže bam, čaute, tu je Gogo. Som späť. Lebo som len skončil, musel som skončiť. Lebo tento strom, pozrite sa. Tento strom sme našli pred hodinou. A som mu tam tu tak trošku aj celé. Vidíte? A teraz si tam visí. A som vedavý, či ho hodí vietor, ale ho hodí. Alebo nehodí? Hodí, nehodí. Tak chudák bol sám. Nebol už pri striekení. Ale myslím, že ho hodí. Zhodí ho. No nič. Ja ho tam potom dám znova, neviem. Alebo jebem na ňu. Čo je? Fuj! Buriak. Dobre vetisko je. Zase ide cyklista. Ovo cigarete. Vidíte? Toho pána tam. Išiel si na bicykli, že? Where is Gogo? Where is Gogo? Where is Gogo? Ježišimária, čo to tu má? Fuj. Všelijaké chrobáciky. Chrobáciky! Prepáčte, nechal som sa uniesť. Fakt. Nechal som sa uniesť. Sala bim bim. Zarób mojej prachy. No dobre, ja už idem domov. Do Zlínej Staje. Ježišmária, to je metrisko. To sa nedá vydržať. Ty kokos. No ide strašne. Fúka. Tu sme aj pri Dunaji, tak preto to fúka. Vidíte, tam je Dunaj. Teče. No, malý Dunaj. Čo už. Hovoril som vám, že som lesíku a prichádzam sa. No takže už idem domov. To je všetko, komentujte, jak som vám už povedal. Dávajte lajky veľa. To je všetko. Uvidíme sa tu v zrkadle. Uvidíme. Pozrite sa, jaké čajúčky. Jaké čajúčky. Už zase meter. No to je všetko, sa rozlučíme. Tak som povedal, zdieľajte, komentujte. A to je všetko. Čus.